Takže ja som aim on point, chlapci, to bude bomba jak blázen. To neexistuje, že prehráme. Ja, tam boli nejaké del... Zerbe Schlussen Eilkalf. Lusen Knight. Ukáž, kde si? Jo, ty píčo. No nič, teraz sa naučíme aspoň hrať. Pas a rampa. Ale bombu sme nevideli. Za tebou pokynku jeden. Škoda. Som v piči vybavený, že som išiel aj hrať. Nie si, čo máš v hlave oni? Jak Aldo proti Gregorovi, ty kokot. Tak ale ja ti hovorím, že ja dneska nezarvám. Ale jem na to, forsáš. Cítim to proste, to... Cítiš to proste, cítiš no. Cítiš. To bolo krosom, no. No počkaj, ja osnajem, to je to, ja to najdem, ale píšu. To je k***. No. Čo môžem smoknúť? Palac smoknúť. Nie. Andriet. Dobre, mám, nehrám túto hru, nemal som utilitu, aby som sa zahásil. Čo mám spraviť? A nič, to Bčko do konica, chlapci. Idem na nakupy. Idem nakupovať na B. Ticho. Baba boj. Dobre, jeden na Bčku. Ešte... Kde? Ladder. Nechaj mi ho. Ladder, under. Kurt Ladder jeden. Tuf, ty kokot, zase! Je, tuf. Na šorte. Rampa čistá. To čo mi najebal? Dobre, ja mám ne... Dobre, vylial som dva kávy naraz, nie jednu, ale dva naraz. Mám pič. Ty videl, ja to mám pič. Čo si jebe, že som išiel ja hrať, ty kokot. Som mohol jebnúť normálne do oného. Upraviť si FFZ ten, že minus 25 L rovno. Ale som to mal upraviť, mám piť. Počkaj, musím toto odohrať a to utrem. Jak si zomrel? Neviem ani odkal. Na infarkt? Jeden pred B, púšuj B. Kúka za seba. Stojí na pečku a kúka za seba. Tuf! Tuf! To je k***. Ale hitol si ho, ne? Počúvaj. Musím hodiť tady tú kávu. Som lepší ako ty. Malé školiceps. Kebyže to dokáže Zuku, tak ťa dokáže celého. Malá káva. Som lepšie preso s mliekom. Pozrám Bčko. Sáne ja kokot. A ty... Jako? Prosím? Vapo, pozor. Pokinko. Dobre, Pokin... nevidí Vapo, nemôže kúkať, nám ide, mám ľudí. Môže byť žangli? Nám ide, mám ľudí, aj oni, aj Kočner. A ešte jeden, Vapo. Pozriem kon, čakaj. Dobre. Má hit asi, teoreticky, na šorte. Na catwalku. Teoreticky hit je pohodička. Vidíš, Lukáš. Kot. Plantuje default. Slizjak. Dobre, krásne. Nice. Ja chcel nám ísť do chrptačet, si to videl? Slizjak. Mám vypo. Ne, na šorte má 2 alebo 3 hity z 250. Ja ho nevidím, kokota. A kde sú? Co dáva? Čo si jebe? To jak vás vyblízkal? Ešte jeden. Dobre, ale on tam čaká už kameraman, vieš, čo poľuje. Idem pozrieť Bčko, dík za blok. Ninjus. Má hit jeden. Idem pozrieť Bčko. Vonem pod Bčko. Dobre, ja jebem. Do piči. Nikdy to nejem pikovať, keď ma nejak doblokne. Nikdy už, posledný krát. On už bol v nomej na Bčku vykorčulovaný. Nie, počkaj, tak mi poviem ti, že nevadí. Tuf! Tak nič. To poti. Rado proste Livo, decko. Nevidí nič. On to vybehol. Takže nezomre. Všetko, ale chlapci! Ale jebem na to. Si boja, ja čo rozjebem. Neviem, treba si silnejšie náboje kúpiť, ty kokot. Alebo čo? Počkaj, však... Možno Vandry. Prečo ideme dvaja? Pozor. Lebo máme bota. Ktorý zomrel práve, poď. Mám biče. A posledný náboj mi nájebal hlavu. To je dobré. Poď, plentuj pokyno. Na šorte ja. Dvaja. To je jedno. Plentni a máš.
proste, to je proste, to je disaster, jak by si mi to povedal. Total destruction. Ja ho proste 12 fragov a som posledný. Nado mnou je proste typek, čo má 2 fragy. 8 a 7, jak je to možné, mi povedz? Či to je pojebaná tabulka, či čo? Ne, ja tam vidím prvého. Je! No. No, nemám ani dých, chápeš? Táto co? Čo vybehne ty kokos, schod mi do venca. Jaj, ok. Čo tiebe, Maťo, píska? To je lokomotíva, keď na ručnú, ty kokot. Čo tiebe? S hrdzavými brzdami. Aha! Typek, hneď reportnem, kde hovorím, tohto tu na. Hneď mu dávam report.